Pribory na stôl, kde není obrus, nepatria. Tvoj je čistý, u nás to dáš rať aj z podlahy, vieš? Mne to príde také celkom bez chuti. Podľa mňa to vyzerá, keby si vypražila tie muškáty, čo máš na okne. Hneď odhalil, že toto bude vypražaný kvet. Som rada, že si si pre seba navarila. Nebol každý v každej strčený ako ty. Fúha. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.